Toto je Rick. Zakázal som mu sprchovať sa 100 dní. Žiadna sprcha ani výmena oblečenia, iba si čistí zuby a občas umýva ruky vodou. To je všetko. Na Rickovi budeme sledovať zmeny pokožky, pachu a vlasov. Jeho prosby ignorujeme. Prvý týždeň je znášanlivý. Samotný pot takmer nepáchne, tvorí ho voda a sol. Zápach vzniká, keď baktérie spracúvajú pot a tuk napáchnúce látky. Tenký kyslý film na koži je prirodzená ochrana. Stále je funkčný a drží mikroby na uzde. Vlasy sa mastia a strácajú tvar. Tvár sa leskne, no Rick zatiaľ nesmrdí. Stále sa pri ňom dá stáť. Do druhého týždňa sa Rickové póry upchávajú zmesou kožného mazu, prachu a odumretých buniek. Na miestach trenia remeňmi a golírom sa objavujú začervenania a zápaly, všetko už svrbí. Pod nechtami tmavne špina, ktorá sa ľahko prenáša na tvár, keď sa Rick dotýka pokožky. Pokožka sa sťahuje a šupí na nose a čele. Pomohla by čistá voda a tkanina, no Rickovi som sa ich dotýkať zakázal. 30. deň. Ubehol mesiac, čierne bodky na koži sú viditeľné zďaleka. Korene vlasov sa zapalujú a menia na bolestivé hrčky. Baktérie milujúce tuk sa tu cítia dobre. Trenie oblečením a popruhmi batohu proces len zhoršuje. Steny kožných pórov sa trhajú. Obsah prechádza na susedné oblasti, zápal rastie. Nemyté oblečenie pôsobí ako teplý skleník. Drží vlhkosť a sol, zvyšuje trenie a bráni pokožke dýchať. V záhyboch koža opúcha a bledne, rýchlo sa dráždi a neustále štípe. Zápach je hustý a pretrvávajúci, lebo k starým vôňam sa stále pridávajú nové. Dezodorant len zakrýva zápach. Špinu však neodstráni, pritom suchosť koži naozaj pomáha. Na hlave je podobná situácia. Mazové žľazy mastia vlasy. Pramene sa zlepujú do ťažkých chuchvalcov. Lupiny sa zhoršujú. Pre huby, čo milujú teplo a tuk, je to hostina. Na Rickovej tvári a hlave už žijú drobní obyvatelia. Tí sa živia mazom a lepšie sa im darí pri prebytku tuku. Pokožka hlavy svrbí. Pod chrastami je vlhko a horúco. Zápal preto pretrváva dlhšie. Chodidlá trpia najviac, tenisky a ponožky držia vlhkosť celé hodiny. Koža medzi prstami opúcha, praská a svrbí. Vzniká vlhký zápach, často prvý znak plesne nôh. Nechty na okrajoch blednú a štiepia sa z neustálej vlhkosti. Každá škrabanec je tu otvorená brána pre mikróby. Treba často sušiť a meniť ponožky. Rick to však nerobí. Už druhý mesiac bez sprchy sa aj drobné uhryznutia hmyzom či škrabance hoja dlhšie. Rickova koža je plná špiny a mikróbov. Telo vynakladá viac síl na boj. Bežné kožné baktérie získavajú priestor a spôsobujú malé hnisavé vyrážky. Problémy s priateľmi začínajú skôr ako choroby. Ľudia sa od Ricka držia ďalej. Parfum už nepomáha maskovať zápach. Už tretí mesiac bez sprchy. Rick je ako pračlovek. Vlasy spletené, brada s omrvinkami, tričko solné, šortky stoja. Zápach stály a lepkavý. Na chodidlách pleseň, na tele vredy. Ochranná koža vyčerpaná, dráždidlá prenikajú ľahšie. Riziká komplikácií rastú, Rick prosí aspoň o umytie. Ako sa predtým žilo bez sprchy? V dobe kamennej sa umývali zriedka. Žili vonku, vodu brali z riek. Všetci páchli rovnako, dym z ohňa a oblečenie pachy prekrývali. V stredoveku bolo módne sa neumývať, považovali to za škodlivé. Počas epidémií verili, že horúca voda otvára telo chorobám. Verejné kúpele boli nebezpečné a hriešne. Menili len bielizeň a voňali sa. Medzitým prešlo 100 dní bez sprchy a Rick sa ide namočiť do teplej vody, dlho a s pôžitkom, umýva sa chamtivo, ale opatrne. O pár dní sa pokožka upokojí a jej mikrosvet sa vráti k obvyklej rovnováhe. Ale aj prehnaná čistota škodí. Agresívne prostriedky zmývajú ochranné tuky a narúšajú rovnováhu mikróbov. Zlatá stredná cesta je jednoduchá. Teplá sprcha podľa potreby, jemné mydlo, suché čisté oblečenie a vetranie. Vôbec nebuď smradľavý, odoberaj Ricka.